Keby som nebol chlapec, bol by som asi dievča. Alebo aj nie, v dnešnej dobe. Vítajte pri sledovaní 127. dielu Týždňa Geeka. V útorok opustil tento svet herec Peter Vaughn vo veku 93 rokov. Poznáte ho predovšetkým ako majstra Aemona zo seriálu Hry o tróny. Všimnúť ste si ho mohli aj v takých filmoch ako Smrť na pohrebe, Desiate kráľovstvo, Fatherland, Zulu Dawn a mnoho ďalších. Vo svete filmov a seriálov sa pohyboval viac ako 50 rokov. Ty dostaneš trailer, ty dostaneš trailer, všetci dostanete trailer. Mumiu sme si už spomínali aj na Facebooku, tak tam skočte a komentujte, možno odpíšeme. Nového Spideyho je celá internetová sieť. Sieť, chápete? Nie tá procházková. My sa tešíme, ale asi menej ako na Strážcov galaxie. Nevyzerá to zle, to nie len... Ide to také podľa takého toho klasického Marvel vzorca, možno sme už prejdení. Okrem toho sa tešíme aj na Assassin's Creed, film, ktorý príde do kín na konci decembra, konkrétne 29. a konečne dostal poriadny trailer určený hráčom. Vidíme v ňom všetky herné elementy a hlavne Piece of Eden, o ktorý sa Assassini s Templármi budú naťahovať. Tajne dúfame, že sa týchto kúskov objaví viac. Zatiaľ to vyzerá ako veľmi voľná adaptácia prvej hry, čo nevadí, práve naopak. Zo sedačiek nás vyholí parádny zostrih z War for the Planet of the Apes, ktorý je proste epický. Táto séria je momentálne lepšia a lepšia. Či tvorcovia dodržia to, čo slúbili v upútavke, uvidíme v polke júla. Okrem toho sú tu noví Transformers, ale na čo? Štvorka bola nuda. Hoci, tu je Anthony Hopkins a cestovanie v čase, čo neznie zle. Na druhej strane sú to Transformers. Chystáte sa na nich? Dajte vedieť v komentároch. My asi nie. Za to by sme si radi pozreli Emma Watson. Tá sa ocitne v technotrileri Circle s Tomom Hanksom. Pôjde o niečo ako firma krížené s veľkým bratom. Mladá nádejná idealistka dostane miesto v dokonalej počítačovej firme a potom zistí, že tam čosi nehrá. Môže to byť inteligentné, môže to byť zábavné, môže to byť hit alebo prepadák. V našich kinách od konca apríla. A je tam aj Amy Pond z Doktora Who. Máte pokrk Marvelu UKKčka a červeného UKKčka? Nezúfajte, na náš trh prichádza aj tzv. DC Comics Graphic Novel Collection, alebo ako už sa udomácnilo DC UKK. Asi ste o tom už počuli, ale keby nie, tak v skratke. Každé 2 týždne sa v stánku objaví DC Comics za cca 11 eur. Prvé 2 diely sú za dumpingovú cenu a to je Batmanská sága Ticho, ktorá síce u nás už párkrát vyšla, ale ak ju ešte nemáte, Ďuri odkazuje, aby ste si ju zohnali. Je to výborný Batmanovský príbeh. Každopádne uvedenie DC kompletu sprevádza kontroverzia, lebo miestne vydavateľstvá mu nedokážu konkurovať. Niektoré novely, čo tak vyšli a aj výjdu v kompletoch, vydali aj našinci, napríklad Crew, v kvalitnejšom, ale drahšom prevedení. Lenže cena rozhoduje. UKK napríklad potopila sériu Ultimate Spider-Man a spol. Na rozmyslenie, či budete kupovať alebo nie, máte ešte čas. U bratov Čechov DC komplet vychádza začiatkom januára, k nám sa to dostane zhruba o 3-4 mesiace neskôr. Kompletný zoznam novín v sérii je v linku pod videom. Konečne sme sa dočkali traileru, respektíve trailerov na štvrtého Sherlocka, že už bolo na čase. Do telky to ide 1. januára a nie len na BBC, ale zároveň aj na RTVS. Ďalšie diely budú nasledovať s týždňovým odstupom. Štvrtá séria bude vraj posledná, tak dúfame, že to Moffat zase neposerie. Inak na leto plánuje Disney Channel návrat DuckTales. Vrátia sa staré známe postavy a stáť za tým budú Matt Youngberg, ktorý produkoval Ben 10, Francisco Angonés, producent Wander Over Yonder a umelecký režisér Sin Jimenez, ktorý pracoval na Gravity Falls. Dúfam, že som tie mená nepokazil. Prvá séria bude mať 21 častí po pol hodine a 2 hodinové špeciály. YouTube kanál Dust, produkujúci nezávislé filmy, vydal začiatkom mesiaca nový kraťac s názvom State Zero. Príbeh z bližšie nešpecifikovanej postapokalyptickej budúcnosti sleduje príbeh 4 vojakov, ktorí v rámci rutinej misie vojdu do budovy zamorenej kopou divnej Havede. No a či odtiaľ výjdu živí, je aj napriek rutine otázne. Film obsahuje veľké množstvo kvalitne spracovaných efektov a celkom zaujímavý príbeh, ale to už je u tejto party filmárov bežné. Link na film State Zero nájdete pod videom. Laying down AVRs. V blízkej budúcnosti sa Spojené kráľovstvo Veľkej Británie a Severného Írska dostane do vážnych problémov a kráľovna sa to rozhodne riešiť spustením vesmírneho programu a kolonizovaním vesmíru. A odvážnym kozmonautom budete práve vy vo vtipnej adventúre Her Majesty's Spiffing. Za Anglicko, za kráľovnu a možno aj za tých ostatných ľudí. No a druhá vec je mierne technická, ale hovoríme o nej, pretože je pomerne zaujímavá. Tým DeepMind vydal k voľnému použitiu svoj nástroj DeepMind Lab, ktorý slúži na
vytváranie generálnej umelej inteligencie za pomoci učenia. Nástroj je postavený na IDTech 3 engine, ktorý môžete poznať napríklad z hry Quake 3 Arena. Tvorcovia si uvoľnením tejto hračky sľubujú zrýchlenie vývoja tejto technológie. Všetky potrebné kódy, skripty, levely a samotný engine je dostupný na GitHub, kde môžu nový obsah pridávať aj všetci noví záujemcovia. To bolo z tohto týždňa všetko. Ešte vyhlásime súťaž a potom sa budeme venovať vašim odpovediam z minulej časti. Janko Iša, slovenský autor s veľkým srdcom a ešte väčším bruchom, nám do súťaže venoval svoju debutovú podpísanú knižku Kladivák, Temnota z Presburgu. Aby ste ju mohli získať, stačí odpovedať na jednoduchú otázku. Čo je hlavnou zbraňou kladiváka z knihy Temnota z Presburgu? Odpoveď nájdete, ak si trochu pozriete stránku kladiváka, ktorú vám pre vaše väčšie pohodlie ešte aj linkujeme pod videom hneď na prvom mieste. Navyše si tam môžete prečítať aj prvú kapitolu knihy, aby ste vedeli, že sa to fakt oplatí. A samozrejme, súťažnú odpoveď nám posielajte na e-mailovú adresu loxo.popcast@gmail.com. No a teraz k vašim odpovediam. Na 3. mieste skončil Fisho D, ktorý vybral asi najoriginálnejší placatý svet a zároveň má dosť zdravého rozumu, aby nešiel do Westerosu. Druhý je Filip Primel za tiež veľmi originálnu odpoveď. Je pravda, že ruskej komunistickej tvorbe sa tu veľmi nevenujeme, akurát neviem, či to s tým Harry Potterom funguje takto. Prvý je dnes Johnny za skutočne najoriginálnejšiu odpoveď, ktorú snáď ani netreba komentovať, veci to sami prečítajte. Grafomana dielu dnes získava Tomáš Drako za veľmi vyčerpávajúci komentár, ktorý sa nám ledva zmestí na obrazovku. Ďalšie komentáre si samozrejme budete môcť prečítať po záverečných titulkoch. Otázka na ďalší týždeň. Keby ste mohli mať miesto jednej ruky akýkoľvek nástroj alebo zbraň, čo by to bolo a prečo? To je ale už naozaj všetko. Tešte sa na ďalší týždeň díka alebo na nejaké iné video, ktoré možno vydáme. Nechlastajte z východní armii a dovidenia.